Nahrávanie. Dobre, takže ešte raz pekný večer všetkým. Dnes sa budeme celý čas baviť o doprave, konkrétne o projekte Skyway Capital, voľne preložené ako nebeské dráhy alebo nebeské cesty. Pôjdeme rovno k veci. Čiže tým, že tá doprava pomaly, ale isto zlyháva, stále sú väčšie problémy, či už v automobilovej doprave, v kamionovej doprave, alebo aj v ďalších dopravách, je stále väčší problém s parkovaním. No a samozrejme, hlavne čo sa týka automobilovej dopravy, tak s dopravnými zápchami. Nielen v tých veľkých mestách, ako sú Mexico City, Tokio, New York, Los Angeles, Peking a ďalšie. Ale tieto problémy už máme aj my na Slovensku. Čo sa týka toho, že ja osobne pochádzam z malého mesta Vranov nad Topľou. Nejak ešte som sa nepredstavil, takže tí, čo ma nepoznáte, moje meno je Jozef Ileš. No a spolupracujem so spoločnosťou Skyway už presne 2 roky. No a čo sa týka toho, aby som dopovedal, tak už aj v takom malom meste, ako je Vranov, keď je špička, tak máme kolóny aj my. Sice ešte to je relatívne dobré v porovnaní s mestami, ako je Prešov, Košice alebo Bratislava, ale ja si viem predstaviť, že by celkovo tá doprava fungovala podstatne lepšie. Tým, že tie problémy tu sú a stále sa prehlbujú, tak je už len jediná cesta, ktorú máme nevyužitú, a to je tá druhá úroveň, ako to môžete vidieť aj tu na obrázku, čiže Skyway ide riešiť práve tú dopravu nadúrovňovú, čiže na tej druhej úrovni, v rôznej výške nad zemou, či už to bude niekde len, ja neviem, 5 metrov alebo 50 metrov. Samozrejme, že bude to záležať hlavne od reliefu krajiny a od terénu, ale prispôsobí sa to podľa konkrétnych požiadaviek. Čo je podstatné povedať, že sa bavíme o globálnom medzinárodnom projekte, ktorý si získava stále väčšiu podporu a aj záujem. A už teraz ho podporujú ľudia z vyše 200 krajín. Bude sa riešiť doprava komplexne, aj nákladná, aj vysokorýchlostná, aj osobná, alebo mestská. K tomu sa ešte dostaneme. Za každým dobrým projektom musí byť známe, kto to celé vymyslel, či to bol nápad a kto to ide celé zrealizovať. V tomto projekte je to osoba pána Junického, celým menom Anatolij Eduardovič Junický, ktorý je ruský vedec, vynálezca, podnikateľ a hlavný konštruktér strunovej technológie. Ja rád používam, že on je, dá sa povedať, genius vo svojom obore. Vydal aj viacero publikácií, vedeckých prác a takisto je držiteľom viacero významných ocenení diplomov a certifikátov. A ja osobne, čo som bol v jeho kancelárii, tak som videl na stene tam práve tieto rôzne certifikáty a vyznamenania vystavené. Čiže je to veľmi uznávaný človek v Rusku a dá sa povedať, že už aj celosvetovo. A môžeme byť len radi, že on zastrešuje celú túto dopravu inovatívnu. Nebudem ho nejako dopodrobne rozoberať, pretože tí z vás, ktorí o ňom počujete prvýkrát, tak vám odporúčam jeho osobnú stránku unicky.com. Tu je na ňo, na tú stránku link. Čiže potom po prezentácii si viete pozrieť ďalšie informácie. Čo je najpodstatnejšie z toho celého, je to, že on
túto celú myšlienku, túto celú technológiu vyvíja už vyše 40 rokov. Za ten dlhý čas, samozrejme, že si musel preskakať aj rôznymi prekážkami, bol obvinený, že je podvodník a ďalšie veci. Všetko sa vysvetlilo. Ten projekt, hlavne za posledných pár rokov, sa neskutočne a rýchlo vyvinul. A už sa nebavíme len o nejakej vízii, ako tomu bolo pred pár rokmi, ale už máme aj reálne výsledky. To najlepšie dokladujú priamo videjka, ktoré vám bohužiaľ neviem pustiť, ale na internete je ich viacero. Ja odporúčam k zhliadnutiu hlavne dve videá. Tiež vám tu dám dole linky. Čiže tieto dve videá, ak si pozriete, tak sú tam už reálne zábery, ako táto doprava bude fungovať, keď budú už postavené ostré trate. Samozrejme, že zatiaľ sú postavené testovacie trate, ale už to prebieha, respektíve už prebieha aj certifikačný proces, už sú aj získané niektoré certifikáty a takisto rôzne tie skúšky a testovania aj tých ďalších dopravných prostriedkov sa realizujú, či už v tejto dobe, alebo budú sa realizovať behom pár týždňov a mesiacov. Myslím, že k osobe pána Junického toľko stačí, tak poďme na chvíľu k tej technologickej stránke celého projektu. Je to celé postavené na strunovej technológii. Konkrétne, ako môžete vidieť na tomto obrázku, vo vnútri sú struny oceľové lana, ktoré sú predpäté a práve to predpätie vlastne zvyšuje nosnosť celej tej konštrukcie. Čiže nie je to také mohutné ako napríklad železničný most, ale ako ste mohli vidieť na týchto obrázkoch, tak je to relatívne veľmi jednoduchá konštrukcia, ktorá sa bude aj rýchlo stavať a aj tie náklady na výstavbu budú minimálne. A bavíme sa momentálne o najlacnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. No a okolo tých oceľových lán, tých strún je ešte betón, čiže je to zaliaté betónom. Ten zase zabraňuje rozťažnosti tej koľajnice, čiže tento druh dopravy, táto technológia je použiteľná za každého počasia. Dokonca tá konštrukcia odolá aj nárazu vzdornému vetru až do 250 km za hodinu, vlne tsunami do 20 metrov. A bolo to cez rôzne aplikácie testované, že by to malo odolať aj zemetraseniu až o 9. Richterovej stupnice, kedy už vlastne všetky ostatné dopravy nebudú využiteľné, lebo vtedy už aj praskajú cesty. Samozrejme, že tá koľajnica môže znútra popraskať a pôjde to v núdzovom režime, kedy bude oveľa vyššia hlučnosť a aj nižšia rýchlosť, ale ľudí by to dopravilo do najbližšej stanice, odkiaľ by potom boli evakuovaní. Takže má to veľmi veľa výhod, postupne o tom budem hovoriť, o celej tejto dopravnej novej technológii. Ešte spomeniem, že tá koľajnica je dokonale hladká a vďaka tomu je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave bude 500 km za hodinu a neskôr aj viac. Už čo sa mne veľmi páči na tomto celom projekte je to, že napriek tomu, že ešte to nie je v reále spustené nikde na svete, zatiaľ sú len tie testovacie trate, tak už teraz pracujú na mnohých vylepšeniach a už teraz sú tie dopravné prostriedky, myslím, že až štvrtej generácie, čiže ešte to nie je ani spustené a ten vývoj ide neskutočným tempom dopredu. Pretože aj oni si uvedomujú, že príde neskôr aj konkurencia, určite ich budú viacerí
či už dopravcovia alebo nejaké firmy chcieť napodobniť, ale tým, že oni budú stále o 2-3 kroky vpredu, tak majú veľkú šancu uspieť na trhu aj v budúcnosti, nielen v priebehu nasledujúcich rokov. A oni veľkú časť ziskov chcú dávať práve stále na ten ďalší rozvoj, výskum a vedu. A iba toto je cesta, ako neustále zlepšovať a zdokonaľovať dopravu ako takú. Ďalším významným faktorom je to, že je tam aj špeciálny systém proti vykoľajeniu. Na tomto obrázku môžete vidieť takéto bočné koliesko, ktoré vlastne zabraňuje vykoľajeniu toho dopravného prostriedku. To znamená, že nedá sa to vykoľajiť ako klasický vlak. Čo sa týka pohonu, tak na to bude slúžiť toto motokoleso s tým, že tým točivým momentom si to vlastne bude vyrábať elektrickú energiu na pohon. No a na toto má pán Junický patent. Celkovo pán Junický vlastní už 77 patentov, ktoré má zaregistrované v rôznych krajinách po celom svete. Sú k tomu aj informácie, ktoré boli aj zverejnené, čiže skoro všetko je dohľadateľné na internete. Je len o tom, že či človek má záujem si tie informácie akože vyhľadávať, alebo nie. Ja k tomu aj momentálne stále pracujem na článku, ktorý chcem zverejniť. Myslel som, že už bude zverejnený, ale chcem to poňať veľmi komplexne, aby tam bolo čo najviac faktov a dôležitých informácií, aj s uvedenými zdrojmi. Takže potom, či už tí ľudia, čo už dlhšie poznajú tento projekt, ale aj pre nových, to určite bude zaujímavé čítanie a na jednom mieste bude zhrnutá celá podstata toho celého projektu. Potom určite dám informáciu, ako náhle to bude zverejnené. Poďme k tej najdôležitejšej veci, a to je komplexnosť celého toho projektu, konkrétne tejto dopravy. Momentálne na svete stále neexistuje ani len jedna firma, ktorá by komplexne riešila dopravu. Práve o to sa ide pokúsiť spoločnosť Skyway, pretože ide riešiť 4 druhy dopravy, a to je mestská a medzimestská, potom nákladná, vysokorýchlostná a posledná, štvrtá je vyhliadková alebo turisticko-rekreačná. Každá jedna doprava je samostatná a nezávislá. Samozrejme, že budú sa môcť realizovať aj naraz. Konkrétne na jednej trase vieme využiť akékoľvek dva takéto dopravné systémy. K tomu si ešte niečo povieme pri inom obrázku. Poďme k tým základným štyrom typom. Mestská doprava sa bude využívať hlavne v mestách, čiže môžeme to použiť ako klasickú mestskú hromadnú dopravu, napríklad aj v kombinácii s autobusmi, vlakmi alebo metrom v niektorých krajinách a mestách. Čiže bude to hlavne v mestách alebo blízko od seba vzdialené mesta, maximálne do 200 km, kde rýchlosť bude až 150 km za hodinu. A čo je kľúčové, je to, že je úplne jedno, aká bude situácia na cestách, či tam budú hodinové alebo dvojhodinové zápchy. Tí ľudia, ktorí budú využívať túto novú Skyway technológiu, tak sa veľmi rýchlo dostanú z miesta A do miesta B. Bavíme sa o veľmi rýchlej doprave, lacnej, bezpečnej, spoľahlivej, pohodlnej, a ešte s ohľadom na životné prostredie. Pretože toto je veľmi ekologická doprava, ktorá nebude znečisťovať životné prostredie. Čiže má to všetky tie výhody a dôležité prvky v porovnaní s inými dopravami. A preto je len otázka času, kedy sa táto doprava
naplno presadí do celého sveta v jednotlivých krajinách. Teraz už nie je otázka, že či táto doprava vôbec niekedy bude, ako to najviac pochybňovali ľudia 3-4 roky dozadu, alebo ešte aj 2 roky môžeme povedať. Ale teraz už ide len otázka, že kedy sa to hromadne postaví v jednotlivých krajinách. Druhou dopravou je nákladná doprava. Takmer všetky materiály alebo tovary sa cez to budú dať prepravovať. Tuhé látky, sypké, kvapaliny, nebezpečný chemický tovar a aj celé palety alebo aj celé kontajnery, pretože Skyway ide riešiť aj kontajnerovú dopravu. A práve tá nákladná doprava a aj tá mestská budú takými základnými piliermi. A tým, že vlastne doprava úzko súvisí aj so svetovým obchodom, tak hlavne cez tú nákladnú dopravu sa podporí ďalšie dôležité odvetvie, a to je ten svetový obchod. A keď sa na to pozrieme v globále, že v doprave a v obchode sú najväčšie peniaze, tak preto má tento celý projekt taký veľký potenciál. A ja si dovolím povedať, že v priebehu 10 až 15 rokov očakávam, že práve spoločnosť Skyway bude patriť medzi líderské spoločnosti na svete. A ja verím, že kľudne môže obsadiť aj tú najvyššiu priečku a bude najúspešnejšou firmou na svete. Samozrejme, že to ukáže až čas. Najprv sa to všetko musí vybudovať, pretože ani Skyway nedokáže robiť zázraky, čiže je potrebný samozrejme ten čas, x rokov. Nikto to nevie presne odhadnúť, lebo nikto nemá kryštáľovú guľu, ale za tých pár rokov sa to určite vyboduje, no a potom každým ďalším rokom sa postaví viac a viac tráti. Tým, že sa bavíme o inovatívnej doprave, tak je potrebné postaviť aj výrobné závody a celú sieť, čo s tým bude súvisieť. Čiže je to otázka na niekoľko rokov, ale nebude to trvať 20-30 rokov, ako si mnoho ľudí myslí. Ale už teraz, tento rok, sa majú začať budovať prvé takéto trate v zopár krajinách sveta. Najviac sa rozpráva o Švajčiarsku a o Spojených arabských emirátov. Neskôr by to mala byť aj India, Indonézia, Austrália a potom ďalšie krajiny. No a potom, čo sa týka aj tej vysokorýchlostnej dopravy, tam je rýchlosť až tých 500 km za hodinu. Táto by sa mala budovať ako posledná, pretože tá je najkomplikovanejšia a aj najdrahšia. Ale takisto bude mať veľmi dôležité miesto neskôr, pretože sa budeme vedieť premiestňovať na veľké vzdialenosti za relatívne krátky čas. Práve tie trate pre nákladnú a vysokorýchlostnú trasu budú môcť byť vybudované aj na veľké vzdialenosti, kľudne aj 10 000 km, kde sa prepoja aj ďaleko od seba vzdialené mesta alebo aj jednotlivé krajiny a dokonca aj celé kontinenty. Napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a tak ďalej. Ja verím, že sa raz dočkáme aj trate priamo z Číny až do Európy. Tým pádom by sa veľmi podporil obchod a celkovo priemysel a ekonomiky jednotlivých krajín, kde sa budú používať tieto nové dráhy. No a tu je potom štvrtá doprava, to je tá turisticko-rekreačná alebo výhliadková. Tá bude tiež veľmi zaujímavá, pretože sa bude dať postaviť aj na ťažko dostupných miestach, kľudne aj na výhliadkových miestach. Napríklad ako máme lanovku až na Lomnický štít, tak podobne sa bude dať postaviť aj táto výhliadková doprava, ktorú budú zabezpečovať takéto dopravné prostriedky. Toto sú inak reálne zábery, ktoré som ja osobne vyhotovil. Čiže to nie je len niečo, čo som si stiahol z internetu.
A práve tým, že mám s tým osobnú skúsenosť a aj som sa už na tom viezol, tak sa mnohokrát len pousmejem nad niektorými článkami, ktoré sú zverejnené na internete, pretože ako o každej firme alebo o každom projekte, aj o Skyway si nájdete aj mnoho negatívnych a kritických reakcií. Ale spochybňovať sa dá všetko, okrem nejakých faktov, ktoré sú podložené konkrétnymi informáciami. Práve o tých faktoch bude pojednávať ten článok, na ktorom stále pracujem už viacero dní. Je to blízko dokončenia, takže verím, že každým dňom to zverejním. No a čo sa týka tej vyhliadkovej dopravy, tak tam bude maximálna rýchlosť až 150 km za hodinu. Samozrejme, že priemerná rýchlosť bude podstatne nižšia. Budú rôzne modely, väčšinou pre dvoch ľudí, ale maximálne pre štyroch. Čiže všetko je pripravené a prepracované do najmenších detailov. Na to, aby sa tie dráhy mohli budovať, tak musí prebehnúť najprv certifikácia. Preto bol schválený takýto návrh Ekotechnoparku, ktorý vlastne slúži ako také vývojové predvádzacie certifikačné stredisko alebo centrum, kde sa budujú jednotlivé testovacie trate. Naľavo je celkom nákladná trasa. Už je kompletne dokončená a momentálne sa tam robia posledné úpravy. S tým, že onedlho sa bude aj táto nákladná trasa celá certifikovať. Dokonca už tam bol nainštalovaný aj taký ten dopravník, ktorý bude vlastne slúžiť ako zautomatizovaný nákladkový a výkladkový systém. Pretože čo sa týka tej nákladnej trasy, tak aj rôzne nerastné suroviny sa na tom budú dať prepravovať. Napríklad čierne uhlie a práve ten dopravník zabezpečí to, že to čierne uhlie sa samo naloží, potom samo vyloží. Čiže ja tiež som o tom presvedčený, že ako náhle viacero firiem uvidí, ako to v reále funguje, tak až potom príde ten hlavný záujem o tú nákladnú dopravu. V strede je vybudovaná testovacia trať mestská. Tá už je kompletne dokončená, funkčná a aj ocertifikovaná. No a celkom na boku, na pravej strane je vysokorýchlostná trasa. Tá je začatá nejaký 1,5 kilometra je postavený a tá sa bude budovať a certifikovať ako posledná. Je to na rozlohe 36 hektárov v Bielorusku, konkrétne v Marine Gorke, také malé mestečko, nejakých 60-70 kilometrov od hlavného mesta Minsk. Ja osobne som tam bol dvakrát, a chystám sa tam aj teraz v auguste, čiže presne o mesiac tam bude Ecofest, veľmi dôležitá udalosť, kde práve sa dozvieme veľa dôležitých a kľúčových informácií. A každý, kto sa chce presvedčiť o tejto doprave aj osobne, tak stále má možnosť zabezpečiť si či už vstupenku na ten Ecofest, alebo potom aj letenky a ubytovanie samozrejme s tým spojené. Tu sú zábery priamo z Ecofestu. Je to taký postupný vývoj v čase, pretože základný kameň toho Ekotechnoparku bol položený koncom roka 2015. Najviac práce sa však spravilo v roku 2016 a 2017. Prvýkrát bol spustený dopravný prostriedok, konkrétne ten Unibike.
Čiže tento unibike bol prvýkrát spustený koncom novembra roku 2016. No a potom nasledoval tento 14-miestný unibus, na ktorom som sa aj ja viezol. Kto by mal záujem si pozrieť dané videjko z nášho výletu, čo sme tam boli, tak ho prikladám teraz dole do chatu. No a naposledy bol nainštalovaný už aj tento trojsekciový unikár a akurát prebiehajú rôzne tie skúšky a testovania a onedlho aj tento unikár prejde certifikáciu. Čiže ako som povedal, už sa nebavíme o nejakej vízii, ako tomu bolo na začiatku, ale už sú reálne výsledky, ktoré nemôže nikto poprieť, ani tí najväčší pochybovači. No, ďalším veľmi významným medzníkom vo firme bola medzinárodná výstava InnoTrans, ktorá sa konala v septembri roku 2016 v Berlíne, kde prvýkrát boli vystavené pre širokú verejnosť funkčné modely dopravných prostriedkov, konkrétne Unibike a Unibus, čiže na tú mestskú a vyhliadkovú dopravu. Tam sme všetci, ktorí sme sa osobne zúčastnili, pochopili, že sa bavíme o reálnom projekte a nie len o niečom, čo tu možno bude a Boh vie, ako skončí. Lebo samozrejme, že ľudia majú rôzne obavy, keďže aj na Slovensku už bolo viacero podvodov, ale ako náhle sa pozrieme na tie fakty a to, čo skutočne už je vytvorené, tak je stále ťažšie a ťažšie spochybňovať celý tento projekt. A ďalším dôležitým bodom je to, že za týmto projektom stoja viacerí dôležití ľudia. Jedným z nich je napríklad Rod Hook, ktorý bol dokonca ministrom dopravy v Austrálii, čiže teraz už nie je ministrom, ale má viacero skúseností a realizoval viaceré projekty za čias ministra. Takže on je veľký podporovateľ a by som povedal najdôležitejšia osoba v Austrálii, vďaka ktorej sa Austrália veľmi dobre pripravuje na túto inovatívnu dopravu. A tiež Austrália bude patriť medzi krajiny, kde sa to bude budovať medzi prvými. Austrália pravdepodobne nebude ešte tento rok, aj keď budujú tam tiež testovacie trate, čo mám informácie, ale takisto bude patriť medzi krajiny, kde by sa to malo začať v dohľadnej dobe budovať. Tu sú ďalšie obrázky z toho InnoTransu. Nebudem ten InnoTrans veľmi nejak dlhšie spomínať, aj keď to bol veľmi podstatný fakt, ktorý pomohol práve naštartovať celý ten projekt. A za tie 2 roky sa toho urobilo veľmi veľa. Ale aj tento rok bude tento InnoTrans, keďže táto výstava medzinárodná o doprave a dopravných systémov sa koná každé 2 roky, tak v septembri bude znova InnoTrans, kde práve Skyway by mal vystaviť ďalší funkčný model, konkrétne je to Unilot pre vysokorýchlostnú dopravu, čiže to je ten model, ktorý bude dosahovať rýchlosť až 500 km za hodinu a priamo z toho Berlína by mal ísť daný model už na prvé skúšky a testovania. Takisto to určite bude veľmi podstatným faktom do budúcna. Ja už mám vyhliadnutú cestu, čiže samozrejme, že sa chcem znova zúčastniť daného InnoTransu, pretože práve tieto osobné skúsenosti
človeka najviac usvedčujú v tom, že sa zapojil do dobrého projektu. Tu sú potom obrázky z minulého roka, konkrétne z 1. júla, kedy sa konal Ecofest, kde všetci zúčastnení, a celkovo tam bolo okolo 5000 ľudí z celého sveta, tak mohli prvýkrát vidieť naživo danú technológiu v prevádzke. Boli tam spustené tieto unibusy, unibajky a aj unitraky, čiže tam sa každý mohol presvedčiť, že čo všetko už Skyway dokázal vytvoriť a spojazniť. Tu je ešte zo pár záberov z tej našej cesty, čo sme boli len nedávno, aj keď už zhruba 2 mesiace dozadu, respektíve 3, nie, 2 mesiace dozadu, kedy sme sa najprv dostali aj do administratívnej budovy, kde má sídlo a kanceláriu u pani Unicky. Čiže videli sme priestory priamo firmy. Odtiaľ sme potom putovali do výrobného závodu, kde sa konštruujú a vyrábajú všetky tie dopravné prostriedky. Toto je napríklad to vnútro unibusu. Majú tam rôzne aj drahé stroje a prístroje. Čiže aj tam sme videli, že sa veľmi dbá na kvalitu, čo je samozrejme pochopiteľné. No a potom z toho výrobného závodu sme cestovali do tej Marinej Gorky, keďže aj tá administratívna budova a aj ten výrobný závod sa nachádzajú v Minsku priamo a už oba objekty vlastní priamo spoločnosť Skyway, čiže neplatia si len nejaké nájmy, ako tomu bolo na začiatku, ale už sú ich vlastné priestory. Tým pádom sa ušetrí veľa finančných prostriedkov aj do budúcna, vďaka tomu. No a odtiaľ sme sa potom dostali priamo do Ekotechnoparku, kde sa bude konať aj ten Ecofest 4. augusta, čiže presne o mesiac, kde aj ľudia budú mať možnosť sa na tom previesť, konkrétne na tomto 14-miestnom unibuse. Tu je fotka zvnútra. No a videko som vám priložil do chatu. Čiže ja každému odporúčam sa ísť osobne na to pozrieť, ale len ten, koho to skutočne zaujíma, sa na niečo také podujme. Ak potom budú nejaké otázky k tomu, tak na konci webinára je vyhradený priestor pre akékoľvek otázky, tak potom sa ma môžete čokoľvek pýtať, čo sa týka Skyway projektu. Tu je ešte zo pár obrázkov, kedy som mal tú čest sa stretnúť s tými najhlavnejšími ľuďmi z daného projektu. Mňa samozrejme najviac uchvátil samotný pán Junický. Má veľkú charizmu a napriek tomu, že neovládam ruský jazyk, tak bolo z neho cítiť také zaujímavé vyžarovanie a takú úprimnosť, že fakt chce pomôcť ľuďom a celkovo svetu. Minimálne vybudovaním tej inovatívnej dopravy a neskôr možno vesmírnym projektom, ktorý tiež má rozpracovaný, ale to je ešte na dlhšiu dobu, čiže o tom ani nebudem rozprávať. Tiež sa k tomu dajú už nájsť niektoré informácie na internete, ale to nie je témou dnešného večera. No a tu je napríklad riaditeľ spoločnosti Skyway Capital Evgenij Kudriašov, s ktorým tiež som priamo v kontakte. Práve to je dôležité, poznať ľudí, ktorí stoja za týmto projektom, pretože aj ja som sa za môj život stretol s viacerými projektami a toto bola
bol jeden z faktorov, ktorý pokrivkával u rôznych projektov, že človek ani nevedel, nielen, že sa nepoznal s tými ľuďmi, ale ani nevedel zistiť poriadne mena, kto za tým stojí. Automaticky to je veľmi podozrivá zložka, ako náhle niečo je také. Poďme k tým hlavným výhodám tejto dopravy. Ako môžete vidieť aj na tomto obrázku, a už som to načrtol, na každú jednu koľajnicu, alebo celú tú estakádu, vieme nainštalovať naraz dva dopravné systémy, pretože používame závesný systém a návesný. Závesný je zo spodu, čiže je to priamo na tom zavesené, a ten návesný je z vrchu, čiže ako keby to na tom bolo položené. Bude sa to dať rôzne kombinovať a bude tu aj nadväznosť so súčasnými dopravami, ktoré využívame, napríklad s metrom, so železnicou, s autobusmi, s električkami. Čiže mnohí ľudia stále Skyway vnímajú zle, a to tak, že chce vlastne vytlačiť všetky dopravy, ktoré tu máme, a dopravné systémy. Ale hlavným cieľom tejto inovatívnej dopravy nie je vlastne zrušiť celú tú konkurenciu v doprave, keď to tak môžem povedať, ale hlavným cieľom je odľahčiť tú dopravnú infraštruktúru, aby sa ľudia prepravovali rýchlejšie, pohodlnejšie, lacnejšie a bezpečnejšie. To je hlavným cieľom. Tým, že bude menej aut na cestách, tak bude aj menej nehôd, a to je tiež dosť podstatný fakt. No a jednou z ďalších výhod je to, že Skyway vieme postaviť aj na ťažko dostupných miestach, napríklad aj na územiach, kde momentálne nefunguje žiadna doprava, napríklad aj na púšti alebo na polopúšti. Tento obrázok veľmi zaujal hlavne arabské krajiny. To sú krajiny okolo Perského zálivu pod skratkou GCC, ako sú Kuwait, Oman, Katar, Bahrajn, Saudská Arábia a Spojené arabské emiráty. Týchto 6 krajín má veľký záujem o to, aby vlastne takéto dráhy sa vybudovali aj u nich. A najväčší záujem majú hlavne Spojené arabské emiráty. Tam stále prebiehajú rôzne jednania a rokovania. Pán Junický tam chodí teraz poslednú dobu veľmi často. A práve o tom, čo všetko sa tam podarilo dohodnúť a podpísať, by mal hovoriť toho 4. augusta priamo v Bielorusku na Ecofeste. Čiže aj ja osobne sa teším na ten Ecofest, a tam by mali odznieť tie najdôležitejšie informácie. A dokonca sa hovorí, že by sa tam mali podpísať aj dva adresné projekty. Nebudem o tom teraz dopredu hovoriť, ale už aj o tom sú zverejnené niektoré informácie. To, že sa bavíme o ekologickom projekte, som už tiež spomenul, ale čo je zaujímavé, že dokonca tieto trate sa budú dať stavať dokonca aj na chránených územiach. Tam, kde vlastne nemôže byť žiadna iná doprava, tak Skyway technológia sa bude môcť postaviť, lebo je to jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Ak si odmyslíme tú celú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne neporušená. To veľmi zaujalo Švajčiarov, ktorí chcú využiť túto dopravu konkrétne na prepojenie lyžiarskych stredísk v Alpách, a už bolo aj zverejnené, že prvý adresný projekt vo Švajčiarsku by sa mal vlastne budovať v kantóne San Bernardino. O tom viac bude práve na tom Ecofeste.
No to, že tento projekt je prepracovaný do najmenších detailov, som tiež už spomenul. To veľmi dobre dokladuje aj tento snímok, pretože je myslené aj na ten dizajn. Konkrétne jednotlivé stanice a prestupné miesta nebudú úplne rovnaké po celom svete, ale bude sa prihliadať na jednotlivé kultúry a náboženstva v tých krajinách, kde sa budú budovať tie trate. Čiže to znamená, v Európe budú tie stanice vyzerať ináč, ako treba v Afrike alebo v Ázii a tak ďalej. No tých výhod je viacero a dá sa to rozdeliť do dvoch takých hlavných skupín, alebo tie dôsledky toho celého sú v dvoch skupinách, a to sociálne a ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak samozrejme, že tým, že je to nová vec, tak vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí nových, ktorí sa budú podieľať či už priamo pri výstavbe, alebo potom aj pri prevádzke. Čiže tým pádom sa zvýši celkovo zamestnanosť v tej danej krajine, kde sa to bude stavať. A tým pádom sa zvýšia aj príjmy do štátneho rozpočtu. Čiže aj preto, či sa to niekomu bude páčiť alebo nie, tak časom to určite budú podporovať aj vládni predstavitelia. Ja verím, že aj u nás na Slovensku, aj keď u nás je veľmi ťažko presadiť podobné veci, tak uvidíme. Našťastie v zahraničí vo veľa krajinách fungujú veci inak, lepšie a jednoduchšie ako u nás. Takže na tento projekt sa stále treba pozerať hlavne z pohľadu zahraničia. Aj keď ja viem, že viacerí z nás by si priali, aby sme mali túto dopravu aj na Slovensku a mohli byť klasickými zákazníkmi. No uvidíme, čas tiež ukáže. Ale aby som dopovedal túto myšlienku, tak tým, že sa zvýšia tie príjmy do štátneho rozpočtu, tak vlastne celkovo to podporí aj ekonomiku tej danej krajiny a hlavne pre nás občanov sa zvýši a zlepší životná úroveň obyvateľstva. To je pre nás veľmi kľúčové, by som povedal. A možno si mnohí ani neuvedomujú, ale určitým spôsobom vieme získať aj čas, čo je jedna z mála veličín, ktorú máme všetci danú, fixnú a nemennú a nikto s tým nevie nič spraviť. Ani teraz, ani o rok, ani o pár rokov. Ak sa budeme prepravovať do práce, na výlety, prosto kdekoľvek rýchlejšie, napríklad namiesto 3 hodín tam a naspäť každý deň do práce, prejdeme tú istú vzdialenosť za 2 hodiny, tak tú hodinu naviac nám nikto iný nevie poskytnúť ako práve táto úspora času tou rýchlejšou dopravou od spoločnosti Skyway. Čo sa týka práve tej ekológie, tým, že sme si dosť zničili tú našu planétu a konečne sa začal dávať stále väčší a väčší dôraz práve na tú ekológiu a aj na záchranu planéty, tak aj preto má tento projekt stále väčšiu podporu, pretože, ako som už spomenul, nebude znečisťovať životné prostredie, nebudú tu žiadne výfukové plyny, nejaké mikročastice z poškodených pneumatík, posypové soli, zničené cesty, asfaltové a tak ďalej. Ale tiež nebudeme nejako brániť vo voľnej migrácii živočíchov. Čiže tie zvieratá sa budú môcť voľne pohybovať a aj tie zvieratá nám budú vďačné, keď budeme využívať takúto dopravu a nie napríklad diaľnice, ktoré ich samozrejme obmedzujú. No a čo sa týka tej bezpečnosti, tak o tom sa ani veľmi nemusíme baviť, pretože bezpečnosť je stále prvoradá vo všetkom, keď sa niečo rieši.
A keď je nejaká napríklad záchranná akcia, tak vtedy ide všetko bokom, aj náklady, aj čokoľvek a robí sa všetko preto, aby sa ten ľudský život alebo ľudské životy podarilo zachrániť. Na druhej strane práve automobilový priemysel vôbec k tomu neprispieva, pretože tým, že je stále viac aut na cestách a hoci kedy je aj rôzni arogantní šoféri, tak tie štatistiky sa z roka na rok zhoršujú. Už teraz na cestách zomrie okolo 1,5 milióna ľudí ročne a okolo 15 miliónov má rôzne trvalé následky. Kedy niekedy to je ešte pomaly horšie ako tá smrť. Čiže tieto nepríjemné štatistiky tu sú a toto je tiež jeden z hlavných cieľov spoločnosti Skyway, začať znižovať tieto nepríjemné čísla, pretože, ako som spomínal, bavíme sa o najbezpečnejšej doprave, kde bude nulová nehodovosť a v porovnaní s, treba s tou automobilovou dopravou bude Skyway až 10 tisíc krát bezpečnejší. A je to veľmi jednoduché priblížiť, že prečo. Už len tým, že sa bavíme o tom, že tá doprava bude na druhej úrovni, čiže vo vzduchu nad zemou, samozrejme v takej výške, aby sa to nemohlo zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom, pretože všetky chodia po zemi a lietadla sú veľmi vysoko, čiže zrážka s dopravným prostriedkom nebude hroziť, zrážka s chodcami nebude hroziť, tých tiež chodia po zemi, zatiaľ nevieme lietať. No a takisto aj zvieratá chodia po zemi, po väčšine, a vtáci zase budú tiež vo výške, kedy vlastne nehrozí nejaká zrážka s vtáctvom a podobnými živočíchmi. Čiže už len tým, že to bude na tej druhej úrovni, tak sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Samozrejme, že to bolo prepočítavané cez rôzne ukazovatele. No a plus je tam aj ten systém proti vykoľajeniu, čo tiež zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne. A preto sa bavíme o najbezpečnejšej doprave, aká kedy bola vymyslená. Poďme už ku konkrétnym adresným projektom. Je pripraveno viacero projektov v jednotlivých krajinách. To som už tiež načrtol, je o to stále väčší záujem. Len v minulom roku bolo okolo 50 delegácií z rôznych krajín v tom Bielorusku v Ekotechnoparku sa pozrieť na túto dopravnú novú technológiu. Sú veľmi dobré ohlasy na to. Je o to záujem z tých Emirátov, ako som spomínal, a ďalšie krajiny ako India, Indonézia, Filipíny, Uruguay, Brazília, Peru, Mongolsko, dokonca aj z Kanady a z USA, z Turecka, čiže takmer z celého sveta. No je viacero projektov už aj dohodnutých. Tu sú spísané výhody, ktoré sa týkajú, dá sa povedať, všetkých tých adresných projektov. Väčšinu som už aj spomínal, hlavne tie náklady na výstavbu a prevádzku. Nespomenul som ešte napríklad, že to bude kompletne všetko plne zautomatizované. Dokonca vo vnútri nebude sedieť ani šofer a bude to priamo ovládané cez počítače a satelity. Tiež veľmi dôležitý bod je ten posledný, ktorý tu je uvedený, rýchla návratnosť investície. Je prepočítané, že návratnosť bude 3 až 7 rokov. Samozrejme, že pre tie mestské trasy to budú tie okolo tých 3 rokov a pre tú vysokorýchlostnú dopravu to bude okolo tých 7 rokov. Stále je to veľmi, veľmi dobrá doba návratnosti v porovnaní napríklad s výstavbou diaľnic, železníc alebo metra, kde sú návratnosti 15, 20, niekedy až 30 rokov. A ak tie krajiny si to prerátajú, tak mnohé potom do tých finančne nákladných
investičných projektov ani nejdu, pretože nie sú ochotné čakať 30 rokov za tým, aby sa im tie náklady vrátili. Celkovo je veľká zadlženosť na svete, ktorá sa tiež prehlbuje, a to sa týka nielen ja neviem, nejakých miest a regiónov, ale celkovo jednotlivých krajín a štátov. Tu už je konkrétny projekt pre Abu Dhabi, kde sa plánuje vybudovať líniové mestečko. Momentálne tam majú taký púštny ostrov, ktorý sa celý dá zazelenať, a vybuduje sa kompletný mestský dopravný systém Skyway. Čiže bude to navzájom medzi sebou poprepájané a aj s pevninou. Zblízka to bude vyzerať takto, kde tieto piliere budú slúžiť zároveň ako polifunkčné budovy a prestupné stanice. Čiže v tom sa bude aj bývať. To bude ďalší príjem pre firmu, pretože to bude spojené aj s developerskými projektami a ľudia si tam budú platiť najmä za prenájom bytov. No, čo sa týka ďalších projektov, tak tým, že sa bavíme o tom, že Skyway je ruský projekt, tak práve v Rusku je už viacero takisto dohodnutých projektov. Takmer všetky veľké ruské mesta majú dohodnuté svoje projekty. Plánuje sa napríklad v Petrohrade prepojiť letisko so zastávkou metra, čiže aj tu vidno nadväznosť na súčasné dopravné systémy, ktoré využívame a budeme využívať aj v budúcnosti. Ďalšou krajinou, v ktorej sa bude určite budovať Skyway doprava, je Austrália. Tu je ten pán Rod Hook, ktorého som tiež už spomenul a s ktorým som sa ja osobne stretol a rozprával, a dosť mi približil veci, ako to funguje v Austrálii. Konkrétne v Austrálii už bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrália, a práve pán Hook je jej riaditeľom, a on dokonca vlastní aj veľkú stavebnú spoločnosť Rod Hook & Associates, tým pádom sa bude aj priamo podieľať pri výstavbe. Poďme teraz k tej certifikačnej fáze, respektíve k tým dôležitým dokumentom, ktoré vlastne podporujú celý tento projekt. Jedným z tých prvých, ktorý je taký kľúčový, bolo toto strategické uznanie priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, ktoré konkrétne k datumu 11. februára roku 2016 konečne skoro po 39 rokoch uznalo Skyway za inovatívnu technológiu. Čiže fakt sa bavíme o tom, že Skyway má prvky až takej revolučnej a prelomovej dopravy, a až čas ukáže, ako sa to celé vybuduje a podarí zrealizovať postupne v jednotlivých krajinách na svete. Spoločnosť už prešla aj certifikáciou podľa medzinárodných štandardov, konkrétne v máji roku 2017, a kľúčové certifikáty získala 15. decembra minulého roka, kde vlastne bol ocertifikovaný aj ten unibike, aj unibus ako dopravné prostriedky a aj celý mestský koľajový systém. Teraz sa čaká za certifikáciou tej nákladnej dopravy a potom ako posledná bude tá vysokorýchlostná. Aby sa celé toto mohlo vlastne úspešne uzavrieť, tak je potrebné vybudovať a dokončiť celý ten ekotechnopark, ktorý sa buduje v tom Bielorusku. Samozrejme, na to treba dosť veľa finančných prostriedkov, a práve preto tento projekt nám dáva nielen možnosť neskôr využívať túto dopravu ako z pohľadu zákazníkov, ale máme možnosť aj finančne podporiť tento projekt a pomôcť dofinancovať celý ten výskum, vývoj, hlavne cez ten ekotechnopark,
lebo ten sa musí dobudovať, aby sa vlastne tie dráhy mohli začať budovať vo veľkom postupne po celom svete. Čiže je tu príležitosť a tá príležitosť, dá sa povedať, že fakt takáto príležitosť fakt prichádza väčšinou len raz za život, kedy vlastne máme šancu finančne podporiť tento projekt a na oplátku dostávame majetkové podiely spoločnosti Skyway, investuje sa priamo do holdingu cez prostredkovateľskú spoločnosť Skyway Capital, s tým, že sa bavíme, že celé je to zabezpečené takým novým spôsobom financovania pod názvom crowd investing, inak povedané kolektívne investovanie alebo ľudové financovanie. To znamená, že ktokoľvek, či už z bežných ľudí, podnikateľov alebo aj firiem, môžu finančne podporiť tento projekt, zakúpia si podiely tejto spoločnosti a na oplátku sa spoločnosť zavezuje vyplácať dividendy všetkým svojim akcionárom, čiže investorom, ako náhle začne dosahovať zisk. Momentálne sa predávajú balíčky tých podielov v rôznej výške. Tu sú také špecifické, tie nebudem nejako približovať, kde sa napríklad investuje trikrát po $1000, alebo tu sú detské balíčky, ktoré môžu rodičia kúpiť svojim deťom. Ale sú potom dve hlavné možnosti, ako sa zapojiť do tohto projektu a finančne prispieť a pomôcť, aby sa to úspešne celé dokončilo. A to je buď cez splátkové programy, ktoré vidíme tu, alebo potom aj cez jednorazové programy, ktoré budú na ďalšom snímku. Čiže poďme na tie splátkové programy. Je 8 balíčkov, $25 mesačne, 50, 100, 200, 500 mesačne, 1000, 2500 a 5000. Čiže sú tu aj pre väčších investorov, alebo aj pre kohokoľvek, komu to celé dáva zmysel a chcel by sa toho zúčastniť. Najviac predávané sú tieto 4 balíčky. S tým, že úplne na Slovensku najviac predávaný je tento $200 balíček, takže ja ho priblížim, čo znamenajú tieto čísla. Splátka je $200 každý mesiac. Je 10 mesiacov doba splácania, čiže dokopy investícia vo výške $2000. Ako náhle to je splatené, tak investor získa 86 tisíc podielov. Každý jeden podiel má hodnotu, nominálnu hodnotu $1. To vyjadruje aj ten diskont alebo zľava, že za jeden investovaný dolár vieme získať až 48 podielov, ako náhle je zaplatená dvojitá splátka. Čiže ešte to poviem inak. Každý dostane, kto si zakúpi tento balíček, 86 tisíc podielov, ale ak na začiatku zaplatí dvojitú splátku, tak ako bonus získa naviac 10 tisíc podielov, čiže dokopy bude mať 96 tisíc podielov a 96 tisíc delené 2 tisíc je presne 48. To znamená, že za každý investovaný dolár získa 48 podielov. Čiže ako keby teraz za ten dolár dostal v budúcnosti minimálne $48, ale neskôr aj viac, pretože sa predpokladá, že každá akcia bude mať v budúcnosti hodnotu minimálne pár desiatok dolárov, neskôr možno aj pár stoviek dolárov. Samozrejme, nebude to o rok, o dva, bude to trvať určitý čas. Koľko, to nevie nikto teraz povedať, ukáže nám to budúcnosť. Verím, že toto všetko je jasné. Ak niečo nie je jasné, potom na konci sa môžete pýtať, ale čo sa týka tých balíčkov, tak o tom vám určite budú viac vedieť povedať aj dopodrobna
všetci ľudia, ktorí vás sem pozvali na dnešný webinár, takže potom odporúčam aj s nimi prebrať hlavne túto finančnú stránku tohto celého projektu. No a ako som spomínal, je možnosť aj jednorázové investície, kde to začína od 5000 dolárov jednorázovo, alebo 10 tisíc, 25 tisíc, 50 tisíc. Samozrejme platí, čím vyššia investícia, tým vyšší ten diskont, čiže tým vyššia tá zľava. Poďme ešte ku garanciám a istotám, pretože toto ľudia chcú počuť väčšinou ako to hlavné. Tak odkiaľ sú tie čísla? Možno sa mnohí pýtate sami pre seba. Na začiatku vlastne, keď sa spúšťal celý ten crowd investing, tak celé duševné vlastníctvo spoločnosti bolo ohodnotené na sumu 400,8 miliardy dolárov. Je presne toľko podielov, preto je každý podiel 1 dolár nominálna hodnota. Do toho duševného vlastníctva sú započítané všetky patenty, ktoré vlastní Unicky, všetky vlastne celé to know-how, čo priniesol on a jeho tým, vlastne celá tá technológia, akú má hodnotu, tak je vyjadrená v tomto čísle. Samozrejme, že teraz sa to celé začne už aj zhmotňovať, pretože už len aj ten ekotechnopark, ktorý už je vo väčšine vybudovaný, tak už má reálnu hodnotu. Čiže to duševné vlastníctvo sa teraz začína zhmotňovať. Samozrejme, všetko je legálne a právne podchytené. Je tam klientská zmluva na začiatku, kde je garantovaný aj fixný diskont. To znamená, že ako náhle je zaplatená splátka, čo je len jedna v tejto etape, tak ten diskont sa nebude meniť ani s prechodom do ďalšej etapy. Dokopy je 15 etap, čo sa týka tohto projektu. Momentálne sme už v 12. etape a podľa posledných informácií je už takmer isté, že ten projekt sa v blízkej dobe v priebehu pár mesiacov celý uzavrie. Čiže je najvyšší čas pre všetkých tých, čo aj možno dlhšie uvažujú, či to má celé zmysel, alebo aj pre vás, ktorí tu ste noví, tak je najvyšší čas sa do toho zapojiť, lebo o pár mesiacov už takáto možnosť nebude. A ja som o tom fakt presvedčený, že veľa ľudí si možno bude vyčítať potom tých, čo sa samozrejme nezapoja, o pár rokov, že mali takúto možnosť a príležitosť a utekla im pomedzi prsty. Tých príležitostí tu už zopár bolo podobných, ale nikto nevie vrátiť čas a každý sa rozhoduje sám za seba. Ako náhle je splatený balíček, tak každý investor získa certifikát o tom. Je to priamo od spoločnosti Euroasian Rail Skyway Systems Holding, čiže ako som hovoril, investujeme priamo do holdingu a potom daný certifikát je aj zapísaný do registra všetkých investorov. Tento zoznam nie je verejný, je tam zabezpečená ochrana investora. A celé je to vlastne podchytené cez konvertibilnú zmluvu. Tam sú všetky tieto veci zakotvené. Každý má k tomu prístup cez osobnú stránku, ako náhle sa stáva investorom. Už teraz je vyše 400 tisíc investorov z celého sveta a vyše 1 milióna ľudí je registrovaných, ktorí podporujú túto skvelú dopravnú technológiu. To uznanie a tá podpora už prichádza aj od viacerých známych osobností. Jednou z nich je aj samotný Dalaj Lama, ktorý je celosvetovo uznávaná a rešpektovaná osoba po celom svete. A jemu sa práve páči veľmi myšlienka
líniových mestečiek. Tu aj vidno, ako drží tú brožúrku. A práve v Indii by malo vzniknúť 109 takýchto líniových mestečiek, alebo inak povedané aj smart cities, po slovensky inteligentné mesta, kde bude prevládať zeleň, príroda a kde určite bude čistejší, zdravší a taký aj lepší život pre nás a pre našich potomkov. Čiže keď tu chceme niečo nechať aj pre ďalšie generácie, tak určite práve túto dopravu, ktorá je veľmi ekologická. No a prichádzame úplne k záveru, kedy, ako som spomínal, už bolo viacero možností zaujímavých a len zo pár ľudí ich využilo. Všetci dobre poznáme tieto spoločnosti, ktorí momentálne patria medzi najúspešnejšie firmy na svete. Ja veľmi rád vlastne priblížim spoločnosť Apple, ktorá mala troch zakladateľov, Steve Jobs, Ron Wayne a ešte jeden, myslím, že Wozniak, alebo ako sa volal. Nie je podstatné. Mňa hlavne zaujal príbeh toho pána Rona Wayna, ktorý už po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel len za $800. A keby si ten podiel nechal až do súčasnosti, tak ten podiel by mal momentálne hodnotu okolo 55 miliard dolárov. Takže asi to nebolo úplne jeho najlepšie rozhodnutie v živote. Ale ľudia robia rôzne rozhodnutia. Veľmi pekne to vyjadruje moto, že každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. Takže je len na vás, či vám toto celé dáva zmysel a či vidíte možnosť reálnu sa zapojiť do tohto projektu, ak ešte nie ste zapojení. Ak áno, tak určite kontaktujte ľudí, ktorí vás sem pozvali alebo ktorí vám poslali záznam webináru. No a určite netreba to odkladať, pretože takáto možnosť tu už dlho nebude. Tým pádom ja vám ďakujem za pozornosť. Teraz je priestor pre vaše otázky. Vidím, že tu je jedna otázka. Kedy je predpoklad, že spoločnosť Skyway vstúpi na IPO burzu? Je to zaujímavá a veľmi častá otázka. Osobne mám k tomu nejaký svoj postoj. Poviem to, o čom sa hovorí, aj keď ja osobne sa s tým neviem stotožniť. Hovorí sa, že Skyway pôjde na burzu koncom tohto roka alebo začiatkom budúceho. Avšak ja osobne si to nemyslím. To, že či sa tak môže stať alebo nemôže, tak teoreticky môže. Na druhú stranu neviem, či by to bolo pre nás vhodné, pretože stále viac sa hovorí o tom, že sa blíži veľká finančná kríza a práve tú burzu by to malo zasiahnuť dosť rapídne. Takže pre nás by bolo lepšie, keby sme sa na tú burzu neponáhľali. Ja viem, že hlavne tí ľudia, čo sú dlhšie v projekte, napríklad 2-3 roky, tak oni by už chceli z toho získať nejaké peniaze, napríklad aj od predajom časti akcií na burze cez IPO. Ale toto nie je krátkodobý projekt na rýchle zbohatnutie, pretože tá hodnota sa tu musí vybudovať a preto môj osobný odhad je, že na burzu pôjdeme možno o 3 až 5 rokov. Možno, že to bude do roka, ale ja osobne si nemyslím, že to tak bude. Čas ukáže, avšak pre investora v tomto projekte by nemala byť tá burza najpodstatnejšia, ale práve vyplácanie tých dividend, pretože dividendy nám vlastne prinesú pasívny príjem. Odpredaj akcií prinesie len naraz nejaké finančné prostriedky, ktoré sa dajú veľmi rýchlo minúť, aj keby to bolo napríklad $1 milión, tak ten milión sa dá rýchlo minúť.
ale pasívny príjem, ktorý bude investor dostávať každý rok, je určite lepšia forma do budúcna. A tie dividendy nie sú nejako vlastne nejako nesúvisia s tým, či budeme na burze alebo nebudeme. O tom tiež veľa ľudí špekuluje alebo nemá dostatok informácií, ale dividendy sú vlastne podiely na zisku, čiže stačí, aby spoločnosť začala dosahovať zisky a môže tie zisky vyplácať svojim investorom bez toho, aby bola obchodovaná na burze. O tom rozhoduje valné zhromaždenie. Je to zakotvené aj v tej konvertibilnej zmluve, že 20% má ísť potom na dividendy. Toľko k tomu, čo sa týka tej burzy a ďalších vecí s tým súvisiacich. O tom určite budú informácie, možno niečo aj v auguste a potom v ďalších mesiacoch. Čiže treba byť trpezlivý. A to je asi všetko, čo som k tomu chcel povedať. Dobre, myslím, že sme celkovo vyčerpali celkom dosť tému aj na konci. Ja vám ešte raz ďakujem za pozornosť. Prajem ešte pekný zvyšok večera. No a tento webinár bude potom aj budúcu stredu o 20:40. Čiže to je všetko. Lúčim sa s vami. A